Predstav si svet, kde terapia nie je tabu. Kde sa s terapeutom môžeš spojiť kdekoľvek a kedykoľvek. Aj online. Presne taký svet tvoríme s platformou K sebe. Ľudia dôverujú ľuďom, ktorí sú im blízky a podobní. A preto sme sa rozhodli prepojiť ich s terapeutmi, ktorí presne vyhovujú ich potrebám. Aby sme to dosiahli, nasadili sme umelú inteligenciu, ktorá priraďuje terapeuta so špecializáciou na konkrétny problém. Ďalšou výzvou bola mentálna dostupnosť terapie. Mnohí ľudia hľadajú riešenia symptómov, nie pomoc psychológov. Preto sme sa zamerali na najvyhľadávanejšie kľúčové slová v oblasti duševného zdravia. S využitím AI sme predpovedali SEO trendy a optimalizovali obsah tak, aby sme zvýšili organický dosah. V spolupráci s psychológmi sme vytvorili odborné články, ktoré nielenže zvyšovali návštevnosť, ale aj nasmerovali ľudí hľadajúcich pomoc na správne miesto. Vďaka nášmu inovatívnemu prístupu meníme pohľad na duševné zdravie a pomohli sme tak nájsť cestu k terapii viac ako 10 000 ľuďom. Medziročné štatistiky hovoria jasne. Počet sedení cez organické vyhľadávanie vzrástol o 125%. SEO organická návštevnosť webu sa zvýšila o 184%. ZUJ 42 je všetko možné.